sme sa vybrali, povedz. Do Lesa. Keďže máme veľa nákladu, zobrali sme si dneska aj nosiča. Pozdravuj ťa, Roman. Sorry. Už? Dobrý dokument. Na YouTube. Vedú v Telaráne. Áno. Budú tam rozprávať o tom cykliku. No. Čo mi porozprávaš? Kuby. Čo zlečná, nebezpečná. A teraz si zadrhaj s tým bukcetom. Poď ju chytiť. Za mamu sa moja prvá. Ho? Tenkrát poprvé. A sme tu. Povedz. Koľko 15 km. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. O, vidíš, čo tu je. Asi, hej. Čo si? Kamera sa odlomila, padlo by. Mama, hej, Karolovi, telebol, tu neboli tie mužky, fakt, no, ale prísahám. No, Barbi, poďme do okolo Danky. Aha, tam. Koľko sa idem dole? Poďme opre. Nervák. Ale však, kukluje sa. A späť. Karol, Karol, môžem aj ja? Môžem aj pozrieť, no?